Znižovanie uhlíkovej stopy na nulu do roku 2050 je oblasťou vedeckej fantastiky. A z mnohých dôvodov by bolo realistické len za predpokladu, že sa drasticky zastaví súčasný vývoj, výroba, ale aj odber a distribúcia energií, čo by malo ďaleko siahle dôsledky na celú populáciu sveta. Naša spoločnosť je, a ešte 10 ročia bude, existenčne závislá na využívaní fosílnych palív. Bez možnosti ich spotreby by skolabovala. Uveďme si preto niekoľko vedeckých podložených argumentov, aby sme realitu videli v širšom kontexte. V rámci Európskej únie jednou z najvýkonnejších ekonomík Nemecká a tam aj napriek deklarovanému znižovaniu závislosti na fosílnych palivách poklesol tento trend za celé 10 ročia iba o 6%, z 84 na 78. V roku 2040 bude Nemecko za týchto predpokladov na fosílnych palivách závislé stále na hranici prevyšujúcej 70%. Bežní ľudia a žiaľ ani mnohí odborníci dostatočne nechápu komplexnosť previazania fosílnych zdrojov s našimi potrebami. Veľakrát si to predstavujú iba v podobe vykurovania domov, dodávky elektrickej energie a pohonných hmôt v doprave. To je ale úplne mylná a drasticky zredukovaná predstava. Naša civilizácia je postavená na veľmi husto previazanej štruktúre vzájomného prepojenia vo všetkých odvetviach a tie sú odkázané na fosílne zdroje.